Ahoj dievčatá a chlapci. Po 2 mesiacoch oddychu je školský rok zase v plnom prúde. Niektorí z nás sa už rozbehli, iným to trvá trochu dlhšie, ale všetkých nás čaká 9 mesiacov intenzívnej práce. Dúfame, že vám ich spríjemní aj naše rádio. Veselé počúvanie. Počúvate vysielanie vášho rádia. Rádia Perfekt. V dnešnom vysielaní si vypočujete. Začali sme krátke správy z prvého školského mesiaca, Interview s, čo je nové v Twinningu, interview po druhé, kvíz alebo zasúťažte si s nami, vtipovisko, pod pokrievkou alebo čo sa práve varí. Začali sme. 5. septembra sme slávnostne otvorili nový školský rok a položili sme kyticu k pamätníku v obci. Čakali nás čisté triedy, za čo ďakujeme pani upratovačkám a 2 triedy vymaľované vďaka našim pedagógom. Počas prázdnin prebehla aj rekonštrukcia školskej družiny a sociálneho zariadenia v budove školskej jedálne. V tomto školskom roku má naša škola 109 žiakov v 9 triedách. Z toho je 55 dievčat a 54 chlapcov. Najviac žiakov má 7. trieda, 16, najmenej žiakov majú 5. a 9. trieda, rovnako po 6 žiakov. V prvých týždňoch školského roka sme stihli niekoľko akcií. Jednou z nich bol Deň európskeho športu, počas ktorého sme sa zúčastnili kurzu Ochrana života a zdravia. Zo športových disciplín to bol hod granátov, streľba zo vzduchovky, beh a pohyb po lane. Žiaci 1. stupňa usporiadali turistickú vychádzku a zahrali sa v rámci cvičenia v prírode. Navštívil nás hudobník Viktor a pobavil nás spevom a hrou na gitare. Jeho edukačné piesne nás rozospievali aj poučili. Napísali sme vstupné testy a diktáty. Dúfame, že dopadli čo najlepšie. Žiaci 7., 8. a 9. ročníka sa zúčastnili do poludnia Dotkni sa techniky, ktoré usporiadala súkromná stredná odborná škola v Žiari nad Hronom. Bolo to veľmi zaujímavé. Začali sme plniť úlohy UNICEF Slovensko, škola priateľská k deťom. Dostali sme vyhodnotenie celoslovenskej súťaže Klasici v komikse. Žiak 5. triedy Miško Jager sa umiestnil na 3. mieste. Blahoželáme. Interview s. Ako vždy na začiatku školského roka pozvali sme si za hostia relácie pani riaditeľku a v mene všetkých žiakov sme jej položili niekoľko otázok. Pani riaditeľka, vítame vás v našom vysielaní. Pani riaditeľka, ako sa rozbehol nový školský rok? V prvom rade vám chcem poďakovať za privítanie. No a tak ako som v lani zhodnotila začiatok školského roka, tak podobne sa rozbehol aj tento školský rok, čiže bolo to rýchle, vzrušujúce, veľa povinností, ale myslím si, že s odstupom času sa to už troška utriaslo a zabehli sme sa do starých kolejí. Prezradíte nám, čo zaujímavé nás čaká? V prvom rade to najzaujímavejšie čaká najprv piatakov. Už 23. novembra budú mať svoj monitor. Samozrejme v apríli čaká monitor aj deviatakov. No a pevne verím, že okrem nejakých tých klasických akcií, ktoré robíme každý rok, tak sa zapojíte aj do niečoho nového, čo teda pre vás s pani zástupkyňou a s pani učiteľkami chystáme. No a pevne verím, že tak ako v lani boli žiaci úspešní v e-twinningových projektoch, tak aj tento rok určite zabojujú a zapoja sa a vytvoria čo najlepší projekt. Čo robíte vo svojom voľnom čase? No toho voľného času veľa nemám, väčšinou je to skôr iba tak po víkendoch, alebo vlastne už iba cez tie prázdniny, keď máte vy prázdniny, my vlastne dovolenkujeme.
No a v tom čase sa venujem svojim záľubám koníčkom, že čítam knihy, relaxujem s hudbou, v zime je to skôr lyžovanie, v lete záhradka a tak ďalej. Ďakujeme vám za odpovede a prajeme pekný deň. Čo je nové v e-twinningu? Najskôr si pripomenieme úspechy z minulého školského roka. Najväčším úspechom bolo prvé miesto v národnej súťaži a získanie certifikátu kvality projektu Učenie nás baví, v ktorom pracovali žiaci 7. ročníka. Ich projektovými partnermi boli žiaci z Českého Staňkova. Certifikát kvality získali aj projekty šiestakov Vianoce v rukách našich detí, ktorí realizovali so školou z Ostravy, a spojený projekt piatakov a štvrtákov Spoznajte, kde žijeme s poľskou školou. V tomto školskom roku budeme pokračovať v projekte Babička, deduško, rozprávaj. Pracovali v ňom 8, ale asi im došli sily alebo chuť do práce, lebo už nechcú pokračovať. Projektu sa ochotne ujali 7 a veríme, že budú úspešní. 7 budú pracovať aj v ďalšom projekte Cestujeme, spoznávame, v ktorom budú spolupracovať s českými a talianskými partnermi. Aj 6 sa už rozbehli. Ich projekt má názov Kto ak nie my a venuje sa poznávaniu a ochrane prírody. V súčasnosti hľadáme projektových partnerov aj pre ostatné triedy. Podrobnosti sa dozviete v budúcej relácii. Všetky triedy sa môžu zapojiť do jesenej e-twinningovej súťaži. Nehľadaj Pokémonov, nájdi e-twinning, ktorú vyhlásila Národná služba pre elektronickú spoluprácu v Žiline. Podrobnosti sa čoskoro dozviete od pani učiteľky Píšovej. Tešíme sa na zaujímavý e-twinningový rok. Interview po druhé. Prváci sú v našej škole už viac ako mesiac. Preto sme sa rozhodli položiť im niekoľko otázok. Pozvali sme si do rádia Týmku a Sabinku a spýtali sme sa. Ako sa vám páči v škole? Vynikajúco. Dobre. Čo sa vám páči lepšie v škole, ako bolo v škôlke? Ako sa nové dačo v škole naučíme. Že nemusíme v škole spať. Máš v škole kamarátku? Mám tu 3 sesternice a 1 bratranca. Ja tu mám 2 sesternice. Ktorý predmet sa ti v škole najviac páči? Telesná matematika. Ďakujeme za odpovede a prajeme vám veľa úspechov. Kvíz alebo zasúťažte si s nami. Tohtoročné prázdniny boli pekné a slnečné a veru sa vám nechcelo ani do súťaženia. Na kvíz Ako poznáš svoju školu nám prišlo málo odpovedí a úplne správna nebola ani jedna. S jednou chybou sa víťazom stáva Samko Vendék zo 6. triedy. Blahoželáme. Samko si môže cenu vyzdvihnúť u pani učiteľky Píšovej a správne odpovede si môže prečítať na nástenke na hlavnej chodbe školy. Nový kvíz si nás trochu preverí v logickom myslení. Ale nemusíte sa báť, nič ťažké to nie je. Nájdete ho na stránke školy, hneď pod obrázkom rádia. Tešíme sa na vaše odpovede. Vtipovisko. Na začiatok školského roka niečo o škole. Počula som, že váš syn študuje na univerzite. A čo z neho bude, keď skončí? Obávam sa, že dôchodca. Ako bolo dnes v škole? Dobre, hodina chémie bola zaujímavá. Preberali sme výbušniny. A čo budete v škole robiť zajtra? V akej škole? Synček bol v septembri prvýkrát v škole. Vráti sa domov a otec sa ho pýta. Tak ako bolo v škole? Riadne nás oklamali.
Ani DVD, ani video, ani televízor. 20 ľudí tam sedí, dokonca aj tie stoly a stoličky boli drevené. A tomu hovoria prvá trieda? Mirko, aké je množné číslo od slova nedeľa? Pýta sa učiteľka. Prázdniny, odpovie Mirko. Príde Jožko domov zo školy. Otec sa ho pýta. Písali ste dnes písomku? Áno. Koľko odpovedí si vedel? 2. A aké? Meno a priezvisko. V škole sa pýta profesor žiaka. Ferko, vieš mi povedať, čo je to hardware? Prosím pekne, pán profesor, hardware je to, do čoho môžeme kopnúť, keď nefunguje software. Teta sa pýta malého Jožka. Ako sa ti páči v škole? Ale je to nespravodlivé. Úlohy riešime my a výplatu dostáva pani učiteľka. Na hodine sa učiteľ pýta. Deti, kto chce ísť do neba? Všetci zdvihnú ruku, len Janko nie. A ty, Janko, čo? Ty nechceš ísť do neba? Áno, ale mamka mi kázala, aby som išiel zo školy hneď domov. Pod pokrievkou, alebo čo sa práve varí. V októbri sme začali pracovať v zaujímavých krúžkoch. Pokračujú začaté a rozbiehajú sa nové e-twinningové projekty. Tí, ktorí radi fotografujete, môžete sa zapojiť do súťaže o najlepšiu jesennú fotografiu. Zaujímavé snímky posielajte do konca novembra pani učiteľke Píšovej. Začína každoročná súťaž o najlepšiu a najčistejšiu triedu. Držíme vám palce. V mesiaci úcty k starším nezabudnite ani na svojich starých rodičov a ukážte im, že si ich vážite a máte radi a pozvite ich na program, ktorý sa bude konať 26. októbra. Zapojte sa do súťaže v kvíze Len trochu logiky. Čakajú vás zaujímavé ceny. Čaká nás deň škôlkárov, ktorého téma bude pre vás prekvapením. Lúčia sa s vami redaktori Tereza, Vika, Kaja a Dávid. Počúvate vysielanie vášho rádia. Rádia Perfekt.